Dobrý deň, prichádzam k vám s digitálnymi novinkami za január 2016. Spustili sme kampaň Idelin Find the Name v Maďarsku, Slovensku, Českej republike a Bulharsku. O čom vlastne Idelin Find the Name je? Natočili sme video, v ktorom sa pýtame žien a mužom, ako nazývajú svoje intimné partie. Chceli sme vlastnou provokatívnou cestou zistiť, ako sú otvorení tejto téme. A výsledok je prekvapujúci. Môžete sa pozrieť na linku nižšie. Chceli sme dať možnosť interakcie aj našim divákom, preto sme vytvorili stránku findthename.eu, kde môžete zahlasovať za meno ženských intimných partií alebo vymyslieť vlastnú verziu. A teraz konkrétne ku krajinám. V Maďarsku sme spustili kampaň na Facebooku. Na YouTube sa nám podarilo získať až 160 000 vzliadnutí a zo 4 000 hlasujúcich sa najpopulárnejším menom stalo Punci. Kľúčovým aspektom tejto kampane bolo PR, ktoré sa odohrávalo primárne online. Kampaň bola zdieľaná s blogermi a online časopismi. V Českej republike sme tiež dosiahli okolo 4 000 hlasov. Populárna bola Beruška a dosiahli sme 93% nárast návštevnosti na webe Idelin. Taktiež bolo dôležité PR a využitie blogerov. Na Slovensku zahlasovalo okolo 1200 ľudí. Populárny názov bol Piška a dosiahli sme 83% nárast návštevnosti na webe Idelin. Tiež PR aktivácia na slovenských weboch bola populárna a zaujímavá. Bulharsko odštartovalo svoju kampaň nedávno. Preto sme sa rozhodli, že budeme zdieľať informácie až v budúcich digitálnych novinkách. Zatiaľ prajeme Teddy a Vesovi veľa zdaru pri aktivácii. Pokiaľ ste ešte nehlasovali, choďte na findthename.eu, pozrite si video a zahlasujte za najlepší názov. A na záver vám ukážeme weby, ktoré sa nám podarilo spustiť vo februári. Poľský web Marťankov, korporátny web Valmarku a update na Liderin. Všetky weby z Poľska. Ďakujeme za pozornosť.